máme tu hráča mesiaca za maj, Lukasa Demitru. Aké sú pocity po tréningu s tým prvým tímom? Bavilo ťa to? Bavilo a bolo to dobré. Čo sa ti na tom najviac páčilo? Ktorá z tých častí? No, keď si išiel cez tie krúžky a... Čiže tie špeciálne cvičenie trošku. Robíte také niečo alebo... No, raz za čas. Raz za čas. Chlapci toto majú každý tréning, takže treba možno tréner vie si povedať, nie? Že pridáte v tom trochu. Aká je tvoja pozícia? Útočník. Útočník, dávaš veľa gólov, sme počuli. Baví ťa dávať góly? Baví. Máš nejakého obľúbeného hráča z Trenčína? Bajza.